Teraz bude reč o hospodárskej kriminalite v slovenských firmách. Približne tretina našich manažérov sa s ňou za posledné dva roky stretla aspoň raz. Na aké podvody sa sťažovali najviac? To nám už teraz povie Pavol Adamec, direktor v poradenskej spoločnosti PVC, ktorého už vítamo na štúdiu. Pán Adamec, prejme príjemný dobrý deň. Príjemný dobrý deň. Pán Adamec, aktuálny prieskum spoločnosti PVC sa zaoberá hospodárskou kriminalitou aj na Slovensku. Tak povedzme si najprv, aké sú najčastejšie typy podvodov v našich firmách tak jednoznačne na prvom mieste je sprenevera majetku. Toto je stálica, dve tretiny firiem respondentov, ktoré sa stretli s hospodárskou kriminalitou v, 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 tomto, v tomto prieskume, bola to hospodárska kriminalita práve tohto typu. Taká tá klasika, ukradnem, neoprávne použijem a tak ďalej. Jednoznačne. Ako to vlastne prebieha v praxi, povedzme si to ešte na konkrétnom príklade, povedzme niekto od konkurencie osloví niektorého člena z našej firmy, aby mu poskytol dôverné údaje? Uh, toto je ten najjednoduchší spôsob a najčastejší, keď uh, na, dru na štvrtom mieste na Slovensku je napríklad práve počítačová kriminalita. Téma, ktorá vo svete je na druhom mieste, čo je aspekt, kde, kde zaostávame našťastie. Uh, v tomto prípade je to skutočne tak, že prečo častokrát vykopávať dvere, intenzívne sa niekam dobíjať. V každej spoločnosti sú ľudia, ktorí majú oprávnený prístup k citlivým informáciám, citlivým materiálom. Najjednoduchšie, ako ich dostať von, je dostať sa do kontaktu s týmito ľuďmi a využívať, využiť ich súčinnosť a vyniesť informácie von. Ako firmy odhalujú tieto podvody? A vo všeobecnosti podľa výsledkov prieskumu spoločnosti tvrdia, že 80 podvodov, ktoré sa stali, prišli na ne vnútornými mechanizmami. Mechanizmy interného auditu, kontrola managementom, nejaké datové analýzy. takže toto je podľa prieskumu ten prevládajúci spôsob. Tu narážame trošku na problém, že management respondentov deklaruje, že tam, kde vidia najväčšiu hrozbu do budúcnosti, najväčší nárast, je to práve v prípade počítačovej kriminality. Tu máme trošku problém v tom, že zase štatistiky, ktoré sa zaoberajú bezpečnostnými incidentami, jednoznačne preukazujú, že ak sa odhalí nejaký počítačový incident, len v 10-20 prípadoch je to vnútorná schopnosť detekcie, vo veľkej väčšine prípadov je to niekto, kto príde zvonku a povie, aha, videl som váš zoznam zákazníkov, neuniklo vám niečo. A tu vidíme dosť veľkú disproporciu v tom, že firmy sú skôr nastavené na odhalovanie toho, že im niečo hmatateľne zmizne a zaostávajú a nie len na Slovensku, ale aj vo svete v schopnosti detekovať pri počítačovom zločine, kde ak ide o krádež údajov, tie údaje vám nezmiznú. Oni tam stále zostanú. Len ich má aj niekto iný okopírované. Spomínali sme tu spreneveru, počítačovú kriminalitu, takisto ďalším veľkým problémom je korupcia. Akú príťaž predstavuje vlastne hospodárska kriminalita pre naše firmy? Ak by sme to zobrali z pohľadu toho, čo vyjadrili respondenti, tak tá indikácia je, ako keby nebola až taká veľká. Hej. Približne polovica respondentov, ktorí zaznamenali, zaznamenali hospodárskú kriminalitu, tvrdia, že tie celkové straty boli pod 50 tisíc dolárov. Prieskum bol robený globálne a vyjadrovaný v dolároch. Takže ten, tá priemerná strata ukazuje sa, ako keby nebola veľká. Samozrejme, otázka je, či na všetko prišli a či sa priznávajú k nejakým veľkým extrémnym prípadom. Toto je všeobecný problém pri podvodoch aj hlásení smerom von, či to organizácia radšej neututla, aby neutrpela na mene a radšej strpí trošku menší zisk, ale nepriznať sa k tomu, že sme niečo stratili a niekto nás oklamal. Z nášho prieskumu vyplýva, že tretina oslovených manažérov na Slovensku sa za posledné dva roky stretla aspoň raz s takýmito podvodmi. Je to viac alebo menej ako rok predtým? Minimálne ten prieskum bol orientovaný na vnímanie a v tomto sú respondenti konzistentní. Prieskum, ktorý bol robený pred dvomi rokmi, vykazoval rovnakú mieru a je to konzistentné aj s tým, ako je vnímaná deklarovaná miera v strednej a východnej Európe a aj v globále v rámci tohto prieskumu. Čiže ten každý tretí nevy, nevystupujeme z radu. Ale to, že toto číslo sa od uplynulého prieskumu nezmenilo, ešte neznamená, že je to v poriadku a že to podnikateľské prostredie na Slovensku sa zlepšilo, alebo nebodaj prestalo na dobrom mieste. Uh, je to len to, čo sme... Na, ako pokiaľ by aj firmy hovorili pravdu, že skutočne toto je ten počet, ktorý zaznamenali, ešte to nehovorí o tom, či zaznamenali všetko, čo sa stalo. Takže toto je pri každom prieskume a pri kriminalite vždy otázka, zistili sme, nezistili sme. Tu na je aj veľmi taký zaujímavý fakt, čo sa ukazuje ako nejaký klid, klasický, ten kto spáchal ten podvodník, tak prieskumy dlhodobo ukazujú, že typickým podvodníkom v organizácii je muž v strednom veku, vysokoškolské vzdelanie, 3 až 5 rokov je tam. Takže je to typicky nejaký taký stredný manažer, ktorý je tam už dosť dlho, aby zo svojej pracovnej náplne mal prístup k tomu, že môže spraviť ten ten podvod, na druhej strane ešte tam nie je dosť dlho na to, aby mu na to prišli. Takže to je čaro všetkých podvodov. Nie vždy o nich vieme, nie vždy na ne prídeme. Pán Adamec, poďme sa vrátiť k tej počítačovej kriminalite, ktorú sme tu už spomínali. Tej sa venuje váš prieskum v jednej časti konkrétnejšie. Z vášho prieskumu vyplýva, že v celosvetovom meradle táto počítačová kriminalita rastie, čiže je čoraz väčším a väčším problémom. Na Slovensku je však trend iný, počítačovú kriminalitu slovenské firmy vnímajú výrazne menej ako v iných krajinách. Prečo je to tak? Ako si to vysvetľujete? Konkrétne to vnímanie je asi také, že sme na polovici, vykazujeme polovičný výskyt počítačovej kriminality oproti globálu, ale aj oproti strednej východnej Európe. Už tým, že sa výrazne líšime v tomto oproti susedným krajinám Čechy, Slovensko, Rakúsko v prvom momente ako keby nesedelo. Sme vo veľmi podobných hospodárskych v hospodárskych podmienkach. Na druhú stranu aj otázka, či, či je to tým, že naše spoločnosti to nie sú schopné detekovať a zaostávame za svetom, alebo je to prejavom toho, že skutočne ešte nie sme taký zaujímaví vzhľadom na veľkosť, trh, veľkosť trhu. A jedno z vysvetlení, ak je to skutočne pravda, čo pracujeme stále len hypoteticky, lebo vieme len o tom, čo sa odhalilo a priznalo, môže byť to, že slovenské firmy v oblasti technológií čo sú ten primárny spôsob, kde sa ten počítačový zločin potom dá uskutočniť, investujú smerom dovnútra. Investujú do zlepšenia technológie, do oblasti zlepšenia prevádzkovej efektívnosti nižších vnútorných nákladov a oveľa menej do online styku so zákazníkmi, mobilných aplikácií a podobne. A to je práve ten svet, kde sa šíri primárne a rastie ten počítačový podvod. Takže možno toto zaostávanie za svetom v technologických trendoch má vedľajší efekt tom, že sme menej exponovaní počítačovým zločinom. Vy ste pred chvíľou, pán Adamec, hovorili o tom, odkiaľ sú najčastejšie páchatelia, či teda skôr z interného alebo z externého prostredia. A ak sa nemýlim, hovorili ste skôr o hospodárskej kriminalite ako celku. Ako je to v prípade počítačovej kriminality? Áno, to, čo sme hovorili, ten interný páchateľ je typickým pri, pri takej tej klasickej hospodárskej kriminálnej krádeže, vnútorné podvody a podobne. Ak sa pozrieme čisto z množstva štatistiky, externý útočník, externý podvodník je typický tým, kde, kde to rastie pri počítačových podvodoch. Je to spôsobené hlavne aj tým, že je to niečo, čo sa dá spraviť v mase. Spoločnosti, banky, telekomunikačné spoločnosti, tí, ktorí sú v online biznise, sa častejšie, častejšie stretávajú s tým, že sa neútočí na nich priamo, ale útočí sa na ich klientov. Podvodné maily, prihláste sa prosím do svojho účtu, dajte nám svoje heslo sociálne inžinierstvo, ktoré z pohľadu firmy, banky, kde sú prevedené peniaze, všetko je legitímne. Ale klient dobrovoľne odovzdal v, na za, zavedený dojmom, že komunikuje s bankou svoje údaje podvodníkovi a ten si tie údaje potom zoberie. Takže toto je ten typický dôvod, ako sa ten počítačový zločin v mase uskutoční a preto aj automatizácia v tejto oblasti je dôvodom, prečo ten externý počítačový podvod je prevladajúcim typom počítačového podvodu. Ešte jedna otázka k tým nákladom. Sú náklady v prípade počítačovej kriminality vyššie ako v prípade bežnej hospodárskej kriminality? Alebo nedá sa to takto povedať? Uh, je to ťažké povedať. Už len keby sme zobrali z pohľadu toho, ako sa napríklad na Slovensku vyjadrili, uh, vyjadrili respondenti, je to veľmi, malá, veľmi malý výskyt. Hej? Takže z toho štatisticky čokoľvek odvodzovať je problematické. Jednoznačne však platí, že ak by sme hovorili o počítačových podvoroch, počítačovej kriminalite, ak je to niečo zamerané na rozsiahli podvod s veľkou škodou. Je to robené niekým zvnútra. Krádež intelektuálneho vlastníctva, zoznamy klientov, nejaké dizajny, vzory. A tam častokrát o tom ani nemusíme vedieť. Je to ťažké zachytiť a tam môže ísť o výrazné škody v strate podielu na trhu. Na druhej strane, keď je ten online biznis, kde sa okradne ten zákazník, ide o veľké množstvo častokrát relatívne menších súm. Ešte je tu jedna časť ktorej sa váš prieskum venoval, korupcia či uplatkarstvo na Slovensku, ako je to v tejto vôdzovkách povedané disciplíne, ako tento problém vnímajú firmy? Uh, tu na prieskum ako keby bol trošku v rozpore s tým, že všeobecne zo všetkých strán po počujeme, že korupcia je výrazným spoločenským problémom na Slovensku. Uh, tá miera, ktorá je deklarovaná v prieskume, vyzerá... V celku pozitívne 80% firiem, 85% deklaruje, a, že považuje, a, považuje podplácanie za... nepovažuje ho za legitímny prvok, či ho považuje za efektívny a teda aj používa to už je ťažko povedať. Tu nám môže nastať aj nejaké skreslenie, že respondentmi v prieskume boli typicky ľudia, ktorí sa zaoberajú vyšetrovaním, dokumentovaním podvodov a oni nemusia byť tí, ktorí sú požiadaný o úplatok, alebo na zvýšenie účinnosti svojej činnosti obchodníci ten úplatok ponúknú. Takže tu dostávame sa z pohľadu odpovedí do čiastočného konfliktu s tým, čo spoločnosť vníma ako problém, respektíve to, čo manažery, odborníci deklarujú ako stav. Pán Adamec, to boli naozaj zaujímavé zistenia z toho vášho aktuálneho prieskumu. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas na moje otázky okay. a prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa. Ďakujem. Econômicas para